Teraz je Katka oproti Ľudské. Ľudská sa svojím zabijáckým postavom. Katka oproti Ľudské. Tak na ňu pozerá. Vyzerá to veľmi nebezpečne. A nakoniec Ľudská vyhrala. Ľudská sa proti Ľudské. Tý malý kamer na to povedal. Veľký nebezpečný. Jak sa to obrátilo? Lukáško, preslaj si mi iných strany. Mne sa mohol obrátiť na sobie. A Bacha! No teda! Batoš je zabijackým postojom a bere si Erika. Je Linda oproti Terke. A je to veľmi napínavé. A nakoniec vyhráva Terke. Je Zuzka oproti Erikovi. Ale on to mal. No poďte znova. Nech ho tak. To bolo pomaly.